Odkud jdeš, hochu? Na ryby. Na ryby jde. Máš parťaka nového. Tancovala ryba s rakom. To Robinson išiel Clouseau. Dobrý. Dobrý. Samé zranenie. Palec som fajfol. Tu som fajfol palec. A také. Rybička si ťa odmení. Tu máme záberik. Miško na vode, príde s Ružicou. Aha.
máme? Jaštericu obecnú. Pekný. Ale betón tam, takže dobre. Šporeno. Šporeno, hej. Dobre. Čaute, máme tu ranný záber. V kuse ťahá. Brutálna jazda je tam. Som zvedavý, čo tam bude. V noci sme mali jeden odrezaný, šokač, jeden asi kaprik 5 kilový. No teraz máme tretí záber. To niečo sa zostaví. Nie. No. Bielý soulik. Mušľárik. Ďalší ZTPčka na druhej strane má len takú maľulinku prstnú plutvu. Ale jazda bola taká, keby mal 185 kg. No hoď. Hop. Musel som ho hodiť, bo by bol spadol. Takže tak. Suveníry. Ďalší on ZTPčkar. Zás mal. Vrchnú plutvu nemal. Masaker, ty. To tu je. Majú hnízdo, majú asi dom do tých UTPDU, Ústav telesne postihnutých. Masaker, ty. Všichni jsou už na Širavě. V prvej noci, čaute, keď sme jazdili skoro celú noc, no o 12. sme mali vyvezené pruty, potom zábery prichádzali často, tak boli to menšie ryby. Nie, že by sme sa im netešili aj záberom, ale proste sa jazdilo, ale nedávalo to úspech, za ktorý sme prišli. Tak zmenili sme zvykovú stratégiu. Popky sme vylúčili a išli sme do 2x24 a tento krásny kapor zabral na pikantný kalamár. Jeden pikantný kalamár 24 a jeden krab. Takže brutálny dlhaň. Takže záberov sme sa nedočkali pre tentokrát, ale už keď prišiel záber teraz, tak už je to konečne. Ale celú noc sme sa vyspali, takže išlo o to vyspať sa, oddychnúť si a vytiahnuť nejakú bombicu. Tak čauko.
Kamarát ešte. Čau. Gratulujem. A tebe takisto. Super. Sme tým, nie? No jo. Dvakrát 24. Ale selekce. Ale stavaný je pekne. Bude z neho niečo. Ale niekdy příště. Čau, Hošánka. Kvartál. Příští kvartál. Nashledanou. Dovidenia. Aj, chlapci. Keď už nevidíš na sonáre, na čísla, kde to máš položiť, nastupuje Temu. Optika Temu za 2 €. Masaker, rozjasneno. Dobrej zemejky. Jo. Tak čaute. Ide ďalšia noc, je pred nami a my si dáme pingpongové loptičky. 30, 30, dvakrát s popkou, dvakrát bez popky. Držte palce. Pikantný kalamár a krab. Iki, ktorá to rozbehne? Pikantný kalamár. No, tak dúfajme. Čau. Držte palce a širáva. Odmeň sa. No, tak dneska hlasili bez vetrie. Bez vetrie to asi nebude. Ešte sme mali dneska návštevy. Takže nebolo sa čas venovať rybám. Ale vyvezené bolo. Teraz prevážame botme, ale my botme to máme najradšej, lebo čím čerstvejšia nás stráha, tak tým je to lepšie. Už sa blížime k svojmu bodu. Takže vidíte, sme presne na bode. A presne sme na montáži. Opa. Takže tak. Čo to taký onen? No taký yesterday more. Ane, bože. Co je, hej, more, zožereme. Ty pana, ježiš more, mi išlo po žiloch.
Diabol. Po žilúci išol. Yesterday. Ešte, že mám pavúky, pavučiároch, za tou pleťu, zliaté priatky. No. Takže, čo sme dali vonku, tu je privlačový špeciál a tu je kaprový špeciál. Takže tak. Pozrite tam, jak prší, kamenec paľkou. Tu je kamenec, tam je lejak. Taký daždík je na Primeskej. Posúva sa na paľkou ten lejak a ani nevidno. A my tu za Lužice zatiaľ nič. Takže je to mása. Úplne iné počasie. Je na jednej strane a na druhej. Takže po búrke a po tej fujavici hneď po zavezení prišiel záber. Mysleli sme, že tam máme riasy. Keď sa ukľudnila hladina, išli sme to preveriť a bol tam tento krásny španielak. Brutálny je. Takže tak. Krásny žirávak. Ukáž ešte z druhej strany, prosím ťa.
A tu je z druhej strany, nemyslím Vika, ale tento krásny Španiel. Tak noc začína. Čauky. Kde si? Čau. Pada. Jopan. Dobré ránko. Bránko. Kam kráčíš? Ďalší záber, nie? Krásny opad, aha. Aj v noci, nie? Už bolo tak, jak sme chodili, tak mlá. No však v noci to bolo. Čo tu máš? Vodné prosiatko. Ďalej nedovidieť. Nový spôsob. No, na tomto špeciálnu montáž, lebo ujde ihla, takto som to naviazal. Tak rovno a... Aha. Hop. A tretí kapor. Na toto tu. Vím, to sa volá taký invalid snehuliak. Alebo snehuliak s karčmi, jak ide. Hop, meca. Daj do druhej nohy, Jožku. Už vidíte, potom vyšlo rovno. Krásne rany. Bombardíny. Počkáme. Ďalší lisúnik. Obaď, kamarát. Ďalší frajer. Suši 2x24. Ale ich fajne ožuvľali.
Gušliarik. Poď. Toto je výhoda v tých sieťkach, že ryba tam sa nechytá do nich. Toto je originálne čierne bambú záplac. Je šťastce. Slnečko nám krásne svieti. Krásna čistá voda. Dá sa tam nihodze. Super. Poď, kamarát. Máme ho. Ale bylo, ne? Sily. Bye bye. Jak je těžný. Mušľár. Ježený. Mušľár. Somja. Taká sorta. Ako super, hej? Na zabavu. Na trofej nie, ale... No čaute. Čaute, blociky. Hop. No, Lili lázne. Lili, prídeme, strašne. Sme na Sardínii. Sama sardínka. Aj z druhej strany má Sardíniu. Však dookola. Miliardy.
tieto veci od Energie na cestách vás určite nesklamú na výpravách. To je pozično svetlo, viacej farieb, veľká powerbanka, ktorú sa používame ako na svetlo a ako záložný zdroj. Samozrejme čelovky rôzneho typu. Táto powerbanka za týždeň 100% nevybijete za týždeň dvaja rybári túto powerbanku. Túto tu neskutočne sonarovku, keď začínate na 16.8 a skončíte na 15.7, takže 1 ampere vybijete, na voltometri vám ukazuje a ešte do 12 kde je, takže za týždeň takisto to nevybijete. Tieto baterky není o čom. No a svetlo na fotenie a vedľa ďalšieho. Takže s týmito vecami určite budete spokojní. Zaručím sa za nich. Toto je akvárko. Toto je najkrajšie akvárium. Čo vy na to? Milióny rybiek. Krásnych. Ani sa neboja. Deťurence malé. Hop. Idem po fender. Pašáša kolo mňa sa lúčia. Tak sa majte, kamaráti, užite ešte leto a niekdy příště. Ahoj.